Dnes sme zobrali kamošov na kopec. Pre tých, ktorí neviete, dobrá rada do budúcna. Ak chceš zobrať kamarátov na túru, najprv im skontroluj topánky. Ak majú Airmaxy, otoč to. Inak budeš v hlave vytáčať sanitku každých 5 minút. Však Patrik. My sme si však už na začiatku užívali krásne výhľady, ale aj stúpanie do kopca cez skratky. Trošku sme sa zahrali na Tarzana a Maugliho a pokračovali ďalej. Prvý checkpoint – Delo. Pre milovníkov histórie je jedinečný skvost, pre nás, pre Lieska a samozrejme, že Domko neodolal pár zhybom. Pauzu máme za sebou a poďme ďalej. Už po prvých 200 metroch sa u našich kamošov objavuje existenčná kríza. No a Patrik ju asi rieši svojím osobitným spôsobom. A presne tu nastáva moment, kedy začíname premýšľať, ako moc, alebo skôr málo, by nám chýbali, keby sa stratia v lese. Samozrejme, že sa všetci ľúbime a aspoň chvíľu to vyzerá, že hore budeme ešte dnes. Do behu bolo zrejme len nám dvom, ale to nevadí. Druhý checkpoint bufet Čučorietka bol pre Paťov smutok a naše šťastie je zavretý, takže sme po zjazdovke pokračovali vyššie. Tesne pred chatou nám začal chýbať čas, ktorý sme stratili ráno pri čakaní na našich milovaných kamošov a začalo pršať. Našťastie sme sa dostali na chatu včas, hypotéku na obed sme vybavili ešte pri aute a tak sme si vďaka dažďu mohli dopriať malú odmenu o čosi skôr. Niekto si prezliekol tepláky a niekto tu riešil tričkom okolo nôh. Vanes prestala byť zima v momente, ako uvidela túto starú hojdačku a aj napriek tomu, že už sa poza náš chrbát dohadovali, že nás počkajú na chate, tentokrát im to neprešlo a boli donútení šľapať s nami. Aj keď nám počasie dávalo signály, že až hore sa to dnes neoplatí, my sme boli odhodlanejší ako teta v Lidli pri akcii na maslo. Týmto sa ospravedlňujeme cyklistovi, ktorému sme rozbili tempo, lebo v tomto bode sme boli naozaj stratení ako východňar v Bratislave. A tam presne bol. Po pár neúspešných pokusoch sme si nakoniec spravili fotku s hmlou. Legenda hovorí, že tam niekde bol vysielač, ale my poverám neveríme a tak sa ideme presvedčiť aj z druhej strany. A on tam, niekde vzadu, naozaj bol. Lyže sme nechali doma, lebo kto si múdry povedal, že po tráve sa vraj nelyžuje, tak sme si aspoň omrkli terén. Túru s kamošmi ukončujeme a ty nám môžeš napísať, kam ich máme ísť potrapiť na budúce. Kde je vysielač?